Šťastné Vánoce. Vánoce, Vánoce. Merry Christmas. Jo, nemám do ofnice. A jo, ježišmarja, máš vlasy cez celé líce a že nemám do ofnice jak pro vlasa. Robím ještě strich tvojí trku. Boli aj nohy, už ich ani necítim, sa nepostavím. Ty, ani ja ne. No, rovno hodím držku. Myslíš si, že to mám naši? Počkaj, byli sa mi potresenka. To nevadí, aspoň to predáme. No hej, treba. To sa nevadí, som povedal vždycky slabý chlap, niekedy jo, ale nie vždycky. Ja. Nie, chlapi si nemôžu pod toko vyčenčať. Je 20-20, to teda môže. Love.